No dávaj, kameruj, či kameruj. Chytaj. Daj mi na papek. Upravím si. Bože, upravím si hlavu, vieš, že sa je pána ruka, riadne. Ja by som sa smial, keď si sa tam jebol. Počkej, keby mi telefon padol, to by bola sranda. Už je vo vode. Už je vo vode. To je nič. Napichni ho, z vrchu. Napichni ho. Nie, zdvihni ho. Sa mi to mokro. On ti ujde. Máš ho? Počkaj, ja ho nevidím absolútne, on taký... A teraz ku sebe. On sa nejíbe, vidíš, on je... Jo, mám celého, dívaj. No zadvihni ho. Dívaj, mám ho. Kúkaj. No rýchlo, nech nakamerujem. Máš ho? Majo, chyťo, Majo. Počkaj, on má oné. Rýchlo, chyťo. On má riasy. Počkaj, ideme hodne z toho, sa ty pika. Ukáž mi ho. Kde je? Počkaj, ideme ho ukázať, ale rýchlo, bo mi jebne. Chytili sme Karola!